Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Pre pekla musí byť, čiže najprv modrá, lebo ideme piky, a potom červená, lebo ideme piky, a potom modrá, lebo ideme peky. Čau, vidíš, ľudia, v tomto videu sme tu s Frikom. Ahoj. A ideme si otvoriť League One Player Picky, League One Premium Picky a Food Champs Player Picky. Takže bude to dosť nadopané, uvidíme, čo padne. Čo očakávaš tohto celého? No, čo ja viem, dve tocky by som chcel. Dve tocky by mohli byť, poviem reálne, aspoň šitné, keď už nič, hej, proste nejaké tie dve tocky. Jedna musí minimálne, podľa mňa, dve by mohli. Takže, let's go, poďme rovno na to. Ak sa dnešné video bude páčiť, určite zanechajte like, nezabudnite zanechať odber, môžeš ísť čeknúť príklad v popise. A tak, takže poďme rovno do tohto. Takže najprv začneme League One Player Pick Me, ktoré tu máme, potom Food Champs Player Picky otvoríme a nakoniec pôjdeme na webapku otvoriť premium upgrady League One, keďže sa nám ich nezobrazia v store. Takže možno ich urobíme 11 dokopy, keďže dostaneme 10 League One hráčov pravdepodobne z tohto, takže možno potom možno nejakých 1, 2, 3 dokúpime. Takže pomerovo na to. Popravde som to očakávam aspoň jeden toc. Mohol by, fakt. Takže, dobre, kto začne? Môžeš ty. OK. Prvý player pick pack. No toc, OK, 85-ka nejako. Dobre, zoberieme ho. Možno do nejakej inej SBC. Teraz to prenechám tebe. Takže samozrejme, dá sa to spoznať podľa overlayu, ešte predtým, ako sa ozobrazia hráči, či to je toc. No. Je to toc! Lava! To je good! Ty kokos, to je good. Let's go! Let's go, druhý player pick pack. A to je náhodou celkom ťažký na získanie, lala fakt málokrát padá, keď som pozeral piky u iných youtuberov. Mm-hmm. Jedna vec, počkajte, predtým ako sa vrhneme ďalej, ja len, jedna vec, ja som nad tým včera rozmýšľal, no kapa. Za Trenta. Hej, ja som len tak, mňa to len tak napadlo. Čo keby padol s Mbappému? Len som chcel pozerať, no, že proste počkaj, bolo by to tak. Vidíš, by bol na 8, keby sme dali na neho trenera. Mbappé by bol na 8, on by bol na full, čiže čo by sa zmenilo? Počkaj, vlastne my chceme kupovať, takže on bude Mbappé tam. Hej, ale ako. Nie, ako momentálne takto, akože dalo by sa to skúsiť, no. Virgil by koľko mal, keby mal 8, tak by mal 90, nejak 7 rýchlo šprintu a nejak, akože na Virgil by to toľko nevadilo, Mbappé by z toho benefitoval, on by bol rovnako, akože dal by sa vyskúšať, aké majú staty, o trošku rýchlejší, no defenzívne je trošku lepší, akože nie je to zle, dobre, super, akože. Konečne ťa ľudia nezjedia. Super. Za toho Mbappého, že nebude mať linky okolo yes, seba. Yes. Dobre, no tak druhý player pick. Tak máme splnené. Hej, dobre, môžem chillovať. Ako, a fakt to je dobrá tocka, akože no, nie, že by som ho hneď bral do týmu, ale pozri sa na to, 450 tisíc stojí na markete. Takže let's go. Tak ako očakal som, že ak padne tocka, tak bude nejaká šitka proste. Už sme vlastne ako keby kvázi v profite hodnotovo, lebo my sme do týchto player pickov samotných dali tak 330k. Hej, hey, kupovali sme všetkých hráčov do toho a tento proste stojí 440, takže let's go, no, úplne stonks. Dobre, poďme na tretí player pick pack a no toc, OK, zoberieme Lekonta. Toho sme nebrali, nie ešte? OK. Nechám tebe, možno zase ty budeš ten šťastkár. Ideme štvrtý player pick pack. EA Sports. OK, nie. Okay. Cavani. Šimón! Berem ho, jasne. Nie, dobre, Cavani. Šimón, jasne. To je v pohode, to sa zíde do nejakej SBCčky, lebo máme málo vysokých ratingov v klube, že Frik? Veľmi málo, dobre. Takže poďme ďalej, no tak poď EA. Sme v polovici teraz, že? OK. Zoberieme Tolvana. Takže to máme 5 píkov za sebou, že? Takže prvá 5-ka podľa mňa veľmi slušná. Jeden Volkout, 88, 85-ka OK a to z Lala, to je proste super. Aj, fakt, aj keby nič nepadlo, tak som s tým OK, s týmito píkmi čisto, takže. Už máme Lalu, takže. To je fakt dobrý tos, mohol to byť, vieš, ten Rajkovič, či ak sa volá, takže OK. Ribéryho, zoberieme Sarabiu. Ani duplikáti zatiaľ. Hej, takže tak, a vysoké ratingy, takže. Neviem, že týchto 83 a vyššie by som asi nedával ani do toho. To ani nie. Dobre. Lekom tam môžeme, ale. Poďme, posledné 4 player pick by, neviem rozprávať. OK, nič. Pajet. Poď. Tvoj predposledný pick. Nope. Zoberieme Gayeho. OK. Môj posledný pick. Jej, uvidíme, či ešte niečo to bude. Robím no player pick back. Please. Nope. Zoberieme Aquilara. No a tvoj posledný pick a celkovo posledný player pick back. Bude to. Bude to. Okej, tocka. Akože nice, dobre, hovorím. Jedna šitná toc a jedna veľmi dobrá toc, aj keď nie, že proste Benjeder alebo niečo, ale celkovo sa to oplatilo, lebo dali sme do toho, hovorím, keď to stalo tak 33 tisíc, jedna, kúpili sme ich 10, čiže 330 tisíc, dostali sme hráča za 440 tisíc
a tento má hodnotu nejak čo, 30, 20, jo, a potom 88, 85, nejaké 83, takže ja som s tým celkom v pohode, mohol to byť oveľa horšie. Dobre, no a teraz nás čaká to zaujímavejšie ešte, Food Champions odmeny, takže samozrejme iba gól jeden som skončil minulý týždeň, ale zas budeme mať 200 peky na pack opening, ktorý už ste videli, takže aspoň to je jedno pozitívum. No a samozrejme ideme si toho otvoriť tie player picky, takže jeden zo štyroch hráčov, samozrejme je tam teda minimálne jeden garantovaný League One pack, čo som videl, že tak viackrát padalo, čo ste aj mohli vidieť na videu, tak bolo Di Maria nám padol párkrát, keď som otvoril fanúšikom, a nepadol z nich neuveriteľne alebo niečo. Neviem, uvidíme, či aspoň nejaký vysoký rating alebo niekto. Samozrejme, jediný, kto by nám zamiešal karty, že možno by išiel do týmu, alebo čo by bol. Mbappé, ten by išiel hneď, Neymar, ten by išiel hneď, Ben Yedder, ten by asi tiež išiel hneď, a tento Atal, to by sme odmyšľali, že možno. Takže, poďme na to. Otvorím, vieš čo, začni ty. Prvý player pick otvor teraz ty. Poďme na to. Čo to bude? Ja začnem tým za. OK, OK. Čo to bude? Please je... Osimhen? Okay. Ako OK, je to v pohode karta, mohlo to byť horšie, aspoň nejaký rating, relatívne použiteľný hráč. Dobre, posledný player feedback celkovo, potom pôjdeme na premium upgrade pravdepodobne, takže poďme na to jej, čo to bude u Champions player picku. Atal! To je prvý, čo ho vidím, ja som samozrejme opravdu pomôžem, že aký je šanta. Milión coinový hráč, a teraz čo? My sme o tom v autobuse rozprávali, keď sme išli, keď išiel ku mne Marek, že proste, že čo keby, že kto by sa nám osmi tak išiel? A som hovoril, no Atal, že a ty si sa pýtal, že ako by sme ho tam zakúpili? Ja že neviem, no, že možno by bolo treba jedera na ňo. No nič, z League One Premium Packu, jedera a môžeme to zlinkovať. Ty kokos, let's go! A to si fakt hrozne rád vyskúšam. Minimálne ako super sába dočasne, keď tak, alebo nejako, fakt sa na to pozrieme. A gold jedna, proste player picky. To je nenormálne, je. Možno keby som hral elitu, tak... Hej, ako fakt... O tom som hovoril už viackrát, že proste súčem zneni o ranku, súčem zje o laku. Proste keď máš peklak, padne ti zo silver jeden bat. Keď nemáš peklak, nepadne ti ani stop stovky. Čiže nám padol proste asi náš najlepší player pick hráč za celý rok. Noukapa, toto je najlepší hráč. Ja som ti hovoril, že vtedy aj minulý rok na League One nám padol tiež najlepší pick, Pepe. A wow. Teraz zás zatiaľ náš najlepší. Tak to let's go. Vamos. Let's go. Hlavne ten Atal. No nič, ja sa idem pozrieť pekne na tým, ty vole, ja to tam chcem mať. Kamu, a čo teraz prebe... Čo? Ja neviem. Počkaj, no tak jedine za Messiho, nie? No asi. Akože, počkaj, ja to len chcem skúsiť, čo by sa stalo, ako by to vyzeralo. Že Mbappé bolo rovnako, on by bol na 7. Všetko by ostatné mi zostalo. Hej, čiže akože neni to zle, že na vyskúšanie alebo niečo. Tak ako má lepšiu výfut, to mi je oveľa lepší. Ukáž to porovnanie cca. Rýchlosť majú rovnakú. Strelbu má lepšiu trošku Messi, ale tie dôležité staty má Atal rovnaké v podstate. Zakončovanie, útočná pozícia, sila strely. Strely z diaľky nie sú až tak relevantné, vole je vôbec, penalty vôbec. Prihrávky má lepšie tento, Messi. Dribbling má o trošku lepší Messi. OK, aj fyzickú silu mal. Nie, vlastne fyzickú som mal lepšiu Atal, OK. Vytrvalosť má lepšiu, takže... Akože fakt, nie, to zle. No, poprvým asi. No. Ako niekedy tomu pokus určite dáme, lebo fakt, možno keby sme mali jedera alebo niekoho, tak proste by sa to dalo nejak... Hej, jasné, teraz nám padne. No nič ľudia, my sa vidíme na webapke, keď pôjdeme otvárať ešte tie League One Premium upgrade, takže let's go. Takže sme na webapke, máme tu 9 League One Premium packov, ale určite urobíme minimálne dokopy 10, alebo nejaký ten pick ešte k tomu, keďže hovorím, ak bude untradeable duplikát non rare hráč, dáme ho do gold upgradeu, z toho gold upgradeu potom do League One packov, a ak bude League One rare hráč untradeable, tak dáme ho asi do picku potom, čiže poďme na to. Vytroliť nás to moc nemôže, akože vlajka, takže Mbappé alebo niekto. No, jediné, čo nás môže vytroliť, je UCL karta, že toto na webapke sú podobné, ale vraj je to tuším žlto-modrá, nie? Keď je to proste to... Asi, hej. A keď je to modro-modrá, tak vtedy je to UCL hráč. Takže poďme na to. Môžeš začať. Dobre, začnem ja. Uvidíme, či webap peklak bude veľmi dobrý, alebo ako. Tieto peky som fakt pozeral na YouTube a tak, na Twitchi, a proste nepadalo to z toho, zďaleka tak ako s píkou. A proste my už máme ako fakt mega, proste milión coinový hráč, proste Lala, ten 88 Andre, takže fakt super. No nič, poďme na to aj tak, prvý pek a... UCL, dobre. Okej, okay. Takže dobre, aspoň vieme, aké to je cca. Hneď v prvom peku duplikát, super, tak... No, robíme. Tak asi tak, no. Dobre ľudia, takže spravili sme ďalší player pick pack upgrade. Čo to bude? Poď. Okej. Zarabia. Máme ho naspäť, no nič. Dobre, ideme sa spokračovať vo webapke. Dobre ľudia, ideme ďalší pack, takže nech sa páči, prenechávam to tebe. Druhý League One Premium Players. Okej, okay, obyčajný gold a 83 Dembele. No čiže ďalší League One pack.
obyčajný a je to 82 lekom. Ďalší pack, dávaj to tam. Neymar. OK, Neymar, dobre. To je UCL, OK, super. Skoro. Skoro. Dobre, ďalší pack, idem to otvoriť ja. Obyčajný gold a OK, super. Ďalší League One player, teda player pick pack. Let's go, poď jej, čo to bude? To je UCL, samozrejme. OK, Remy, perfekto. Dobre, summitujeme ďalší player pick pack. Let's go, otvoríme ho tento raz na webapke, nech nemusíme v kuse ísť na konzolu na webapku, proste hore, dole, takže... Toto chcem, mám to ja? Môžeš. Dobre, let's go, jej, čo to bude? Super. OK, ďakujeme. Hovorím, je to ako 25 packy, to som hovoril predtým, že z toho nejak vod som nevidel, že by to padalo, takže to som aj čakal. Super, ďalší rare. Dobre ľudia, summitujeme ďalší player pick pack. Poď Frick, ty si mal celkom peklak na tie piky, tak daj tam ďalšiu točku, tento raz na webapke, alebo aj nie. Alebo aj nie. Je to UCL, samozrejme. No nič, máme tu posledný a potom pôjdeme sa pozrieť, či vlastne možno ešte vieme jeden spraviť alebo niečo. Asi jeden, okej, dobre, takže pomená to a tieto 25 kapeky akože celkom o ničom. Tak ja som si aj myslel, že akože mal som taký pocit, že už... S pekom nič ne. Hej, akože fakt, a ja som ako od začiatku nečakal nič neuveriteľné s pekou, takže tak no. To preto celý ľudia, čas. Prišli sme na to, prečo nebol peklak odvtedy. No. Ja som zabudol stoličku zapnúť, no tak teraz to padne. Posledný player pick pravdepodobne v celom videu, ľudia. Bude tam tocka. Bude tam tocka, lebo som zapol stoličku, takže dobre, kto to ukončí? Môžeš to. Okej, no tak. Pome jej, posledný player pick. Tak alebo nie. Super, no. Dobre. No, tak dobre, to by bolo vlastne všetko, I guess. Ako ja som celkovo som spokojný aj tak. Chceli sme dve tocky celkovo. Dve tocky padli. To padli a z toho... Atal bol z piku. A samozrejme, Lala je jeden z tých lepších, takže... Samozrejme, nie sú to tie vysnené, ale akože je to stále veľmi dobré, takže ja si myslím, že ako v pohode, že sme ich spravili. Tak dali sme do toho dokopy možno tak teraz 400 tisíc. Padol nám Lala, ktorý má ono to 440, Andre 4... To je dokopy tak 460 plus Cavani, Icardi, hej a upgrade sme ešte porobili. Upgrade tiež, takže aj gold upgrade sme porobili a tak no, dobre, to bude všetko. Ak sa vám dnešné video páčilo, určite zanechajte like, nezabudnite zanechať odber, zapnite sa pre viac podobného kontentu. No a to bude ono mne všetko, ja s vami lúčim a Frick, čauko, čaute.